Žeho, já tě vítám do Fadlogu, společně s Andrem. Dneska jsme dorazili, nebo já jsem dorazil na návštěvu na Slovensku, taková rychlá akcička. Kde se nacházíme, jak vesnice? Nacházíme se v Záhorské vsi. Aktuálně sklízíme pšenici, takovou chlupatou pšenici. Odroda Lukulus, se mi zdá, ano, Lukulus. Co pak tady máme zase upravičku? No, nacházíme se v John Deere 8370R. A za nami můžete vidět HVULV 3000 a odvážeme od dvoch kombajnů klas Lexion 770 Teratrak. To jsou služby z České republiky od pána Agroservice Sedláček. Taky jsme vodní měli to, když jsem ještě dělal teda v tom družstvě, tak jsem taky měl vodní lis varianta, kdy tam jezdí dost často. Naši jsou s nimi velmi spokojní. Jo. Kolik máte hektarů bez pšenice? 1400 zhruba. Bolo dosť mokrá jeseň, tak sa nestihlo posiať. Ale aj tak sme radi, čo sa stihlo posiať. Tak no, ale pšenici väčšinu je lesujete, nebo ne? Teď akože väčšinu drtíte? No, tento blok, čo teraz kosíme, drtíme, lebo je to dosť ďaleko voziť na živočišnu. Ale veškerá sláma, čo je jačmená, alebo ražná, alebo pšeničná, tak sa lisuje pre dobytok. Tak tu máte velkou živočišnu, ne? Ano, ano, ano. Plavecký čtvrtok. Plavecký čtvrtok jsou dojné a potom máme po troch střediskách ještě iba jalový dobytok. Tak jak jsme byli vlastně na ty kombajny kouknu, ne? Ano, ano, co si tu bol na chvíločku naskok, tak tam máme len ten... Ale pěkně jim to rekordní, ale práší to fest, ne? Keby nedrtili, tak no, by tohoto nepráš. Jak jsem byl sebe na těch chodí na tu 1800, tak tam to bylo lepší, no. Ale jezdili jako rozházeně, jako různorodě jezdili. Ale ty bunkre, to keď si viděl, to o mnoho větší, ne? Ježišmarja, tady jsem viděl, jak tam to sype, ježiš, tam se to vejde. A kolik mají objev? 14 000? No tento jeden musí být určitě větší, lebo keď se pozřeš, tam vidíš šnek a tu nevidíš. Nevím, naše mají 15 000 litrov, ale tyto, nevím. Nebo fos menší, myslím, že nevím, 12 alebo 13, nevím. No a kolik tam dáš, aby jsi měl plný HVčko? Tri plné. Tyto tri plné, ale berem tak, keď sú dva kombajny, berem dva plné a z každého polovičku. Aby stíhal sa zvotáčať. Aby oni boli prázdni, lebo niekedy nemáme auta, alebo je to dosť ďaleko cez dve, cez tri pola vyvážať. Ale ináč je to... Inak dosť lidí, jak sme dávali do video, tak sa hodne lidí ptalo na tú nádrž. Tak som tam psal, je to pravda, že to máš vodu i skrz požár, nebo kdyby, ale zároveň, že to je aj závaží. Áno, hlavne to je skrz požiar, lebo vždycky musíš mať buď disky, alebo... Nebo nejaký fekálny vůz s vodou, že? Áno, a ja tam mám 1100-1200 litrov vody, je tam pekne čerpadlo, mám to na predný hydraulický okruh, nastavím si cez SEVčko tlak, aký potrebuje, mám to na 5-ku a ešte je tam aj tryska, taká jak prudnica, na ktorej si môžeš telovať tlak. Ale horalo nám a veľmi to pomohlo. Hned vlastne za kombajmi, jak sa to chytilo. Čiže mohol hned to tam přijít. Áno. Nezhoralo skoro nič, dá sa povedať. Iba trošku strnisko. Tak to je super. Ale to sa hned podchytilo a veľmi to pomohlo. A zároveň vlastne ako závaží, že jo? Jediná nevýhoda je, že to je tak vypomulý dopředu, že musíš dávať pozor, že niekde vyjíždíš, vidíš? No, to je strašne dlhé. Na kameru máš na výložníku, ne? Na překladači. A... Máš plánu jí dávat dozadu, jak jsme se bavili dovnitř? Keď stihnem, tak ano. Lebo týždně jdu tak rychlo, že... Jsou také fofry na tých Fordo. Ale když ty říkáš, že už do neděle a možná budete mít hotovo, ne? Když to půjde dobře. No, hej. Tak 8 kombajnů je 8 kombajnů. Tak každý udělá kolik pro mě? 30 hektarů každý? Tak, no v priemere, keď povieš, tak 30 hektarů, aj 40. No, záleží aj od rol, ale no, tam, kde si bol pozrieť, tam si videl ty parcele, tak no, tam to ide, no. Tam to nebe. A lepší nic je krásná, stojatá. Jako, iba jačmen sme mali taký polahnutý, ale to boli iba také miesta, ale tiež bol pekný. Tohle sa stačí hezky, si myslím, tohle je jako super. Jinak tyhle jsem tady fotil už předtím, no, tyhle ty rok, dva roky, jak jsem tady byl předtím, jak to jsme tady jasný. Ano, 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 ano. Vždycky chodili tři kombajny od nich, ale tento rok, že iba dva, lebo my máme ty nové, aha, tak chceli ich vyskúšať, že jak to půjde a za to jim to vychází. A ty jsi
předtím jezdil na postřikovači, viď? Áno, ten Agrifag Endurance 8000 litrový. No, co je lepší, Johnny nebo Agrifag? Tak, traktor je traktor a postrekovač je ta chémia, no ale mňa to bavilo robiť, strašne ma to bavilo. Je to veľká mašina, ja taký malý, taký faganda sa povedať. Ale zo zdravotných dôvodov som musel s tým skončiť, no. A tak tam je to taký, že pracuj, akože, že jedeš akože podľa sebe, ne? Že si dohodnete ve finále, že tam sú jenom dva lidi a že jedete vlastne ve finále podľa sebe. Áno, áno. Že nejsi závislý, akože dá sa říct na celý lince závislý. No, tak ja som si začal, kedy som chcel a keď som s kolegom dobre vychádzal to s každým, tuto je úplne bez problémov, tak som povedal vtedy a doviezol mi vodu, nebolo s tým problém. Takže to bolo bezproblémové. Ten záber, tý Coxo 36, tak to už má skoro každý tu. Ale výkon sa dal spraviť s tým. A no, dosť pekný, dělal, no. Když si měl třeba pekný, teda pekný pole, tak si dělal třeba kolik průměru denně? No, ty pola máme rôznorodé, vidíš sám, tu sú 3 hektáre, 5, tam až 20, 70, ale najväčší výkon som spravil s tým postrekovačom 460 hektárov. Ale to som dával 80 litrov na hektár a mal som také 70, 30, ale potom už ke koncu som mal 3-4 hektárové parcele a to som spravil za nejakých 13 hodín. Ale iba ostriekané, plus som nerátal prejazdy, hodina a tak, takže v robote tých 14 hodín. Ale normálny výkon, keď máš rôznorodé role a dával som 200 litrov na hektár, tých 250 hektárov si úplne v pohode spravil. Tak to je pekný ekrán, herný výkon tohle. Tam ti strašne spravilo to, že máš veľkú nádrž a môžeš ísť rýchlo, lebo sme mali tí HTA-3-sky s podporou vzduchu a veľké dízy. Pri tých 200 litrov na hektár som furt mohol jazdiť 20 km za hodinu. Tak to ti strašne ušetrí. Ale mě řídil skrz navigaci, že jsi měl přesný, že v noci takhle si dával pozor vlastně hlavně na sloupy, že? No, ale to bylo krásně vidět, tam ledkové osvětlení. Každou jednu dízu jsme viděli, tam jsou ty modré světla, co ti podsvětí a trysky a to bylo. No to svítí až do druhé dědiny. Minule mi tatko volal, že to čo tam je za UFO, já že ne UFO, to jsem já. No, takže tak. Ale je to nádherný pomost, je fakt jako hezký. A to ještě museli brzdit, jinak by to bylo vyšší. No. To je, že teď už jasně jezdí na postřikovači místo tebe bratrány, jsi říkal? Ano, ano, my jsme se spolu střídali a včil on na tom jazdí. Ale keď něco potřebuje, mu poradím, však zkušenosti jsou zkušenosti, já s tím problém nemám. Pardon. A treba si pomáhať. Človek nikdy nevie, čo sa môže stať. Takisto, jak ja sa môžem stretnúť niečo s traktorom, čo neviem, alebo tak, tak takisto aj s tým postrekovať. To ste vždy hlavne dobre vycházať, že jo? Teda to sa tak hezky kouká, točky. Sice máme vlog, ale musí sa točiť i biehem vlogu, ako. To ako sa nedá ísť dělat. Musíš využiť. A tu vedľa nás už máme hned Rakúsko, dá sa povedať. Ještě trošku takhle. Jo, vlastně, no, takže vlastně přes řeku. Ano, tu máme možno ani ne kilometr. Ani ne kilometr a máme Kompu a Moravu. To je pravda. Tam v dálce jsou vidět už aj ty veterné vrtule, ty mlyny veterné. A... ale se práší. Práší se pěkně, teda. Ráno můžeme fúkat, čec. No, to můžeš. Nevadí. Fúkáš každý den, ne? Většinu, ano. Klímový každý den, lebo ten je jak prase, dá sa povedať. Aj chladič. Niekedy, keď som bol v Repke, tam sa až tak neprášilo, alebo dobre fúkal vietor, to som každý druhý deň, ale keď vidím, jak sa práši, tak každý deň tých 10 minút ma nezabije a potom motor má furt 83, aj keď je v záťaži do tých 90, nejaká, bez problému. Nejaká složitá údržba na to HVčko? No záleží, koľko krát prekladám, alebo jak sa ide, ale keď dneska je dosť hon od rána, teraz je to taký útl možno po hodinu, tak každý druhý deň kardany premažem a to je asi všetko. A čo sú brzdové kľúče a spodok ako šasy, tak to tak raz za 4 dni, podľa toho, jak sa jazdí. Ale teraz, týždeň dozadu som mazal, včera som mazal šasy a ešte tam bolo dosť vazeliny, tak to len tak letecky, ale radšej to skontrolujem a človek má istotu, aj tie donky a tak. Musí nad tím přemýšlet, jestli si něco to nebo to. A
A to, jak to máš obdobně, že jo, podle toho, jak se jezdíš, máš taky, máš jednou prostě. No mám nastavený interval na prednou nápravu každých 50-60 hodin, podle toho, čo robím, ale radšej mám ten interval a ľahko to skontrolujem, radšej skôr jak neskôr a dám mu menej vazeliny a viem potom, že ma to nesklame, alebo tak. S nadkovým osvetlením si spokojený, ne? Ha, to sa nemusíš ani pýtať, to svieti jak cez deň. To keď blikám si s kolegovcami, kineme po hlavne a rozsvietiš mu ten vianočný stromeček, tak... Tak kouká jak... Už jde i na oční. Ale aj tie Xenony, čo mali tí staršie rady, tí 360-ky, a ja som s tým bol spokojný v noci. Väčšinu v noci nemám rožnuté vrchné, to mám málo kedy. Iba tie v maske, lebo to ťa zbytočne oslňuje. A s Junilem si prekladal spokojený. Áno. Tak kolega dostal slnečky. Ty ste ho videl gumy? No, tak... Z bouličku? Stalo sa, no. Ešte som hovoril, jak dlho držia tí gumy, majú 6 rokov a... Just, netreba hovoriť nič, nebo potom. Jo, tak jako vy ste v finále úplne džondiráska, jakože na serii farba, že okromne tých kvadraků, co máte. No, kvadraky sú vyslovene len na ťažkú robotu. Práci, jasne. Ty máte vlastne novýho. No, ten má 4 dní, týždeň. Už jezdí? Chystá si disky. Jo, jo. Lebo tam robia tú nádrž. Výsef, ne? Áno, na medziplodiny. Ale asi s tým budú skúšať aj repku siať, to neviem, ale má na medziplodinu. Ak bude robiť podmietku, hneď bude medziplodinu siať. Uvidíme, aký to bude. No, dneska už osadzali hadice, tie semenovody a to a snáď to bude dobré. Fúka teda, praží teda fest. Dúfam, že sa nepozrážam. Ale snáď nie. Kto? My dúfam, že sa nepozrážame večer. Pláší sa pekne. No, máš tady hezky zatmavený. Fólie sme dávali. Je to pekný, ako je to fakt ako... Len, tvý. Ne aby sme dali zadnú prvú, ne, my sme dali s kamarátom prednú, vieš, a potom hneď jak to vyzerá, jak... Nie. Ale splní to účel. Keby to bolo obrácenie, že ste to začali tou zadní, pak ste sa najebali a teď... Ne, my sme najprv prednú, vieš. Ešte hovorím, nesmieme spraviť tú istú chybu, čo sme robili s kolegom, no s jeho kamarátom, že my sme dali prvé, predné okno, kúkám, no a my tiež, ty pako. Ale ináč, poď, však je to traktor, ale splní to účel, neťahá ti to tak oči. Skôr tak, jak začne klesať sluníčko, že jo? No, jak teraz napríklad, ale je to dobré. Ale ešte mohli by o niečo nižšie, ale o 5-6 cm. Mohli, vieť, aj by také vzdáleň ze zrcátkama. No jo, tak... Slovenskú túr si s náma zvoní užil, ne? Áno, nebolo to podľa tvojich predstav, dá sa povedať, keď takto poviem, ale zas nebolo toľko techniky, ale zas máme zážitky. A, ťahá. Ťahá, no ale ja neviem, kam ťahám. Haló, kde je kombajn? Jo, tady! No, je to, hele, je to ako ten prach. Je to pekné, no. Co budem říkat, no. Nechtiel bych to funkať. A. Jo, máme kompresor, vzduchový, veľký, to ide šup. No. Když si úplne blbec na zemi kvôli, možná 10 minút. Tady ty mali celý den. No. Zetka tady nemáte, kromě pár forter živočišný? No, máme 3 fortere a jednu Proximu. 80-ku, a to je len v živočíšnej, v krmákoch, vyslovene len v krmných vozoch. Taková pojestaška. A to im to tam ide, no, ako majú nejaké maličkosti, ale tam vyslovene mechanika je všetko a tam to stačí. To je živočíšný, akože víc nepotřebuje, že jo? Tam potřebuje, aby ti tak vedelo, čím jednodušší stroj podľa mňa tak akože lepšie v tej živočíšnej. Tak. No tam potrebuje vyslovene, však to ide každý boží deň a čím menej elektroniky, tým to je pre nich lepšie, no. Lebo ty potrebuješ krmiť furt, no každý deň, sviatok, nedeľa, piatok, to je jedno a aby proste nestal. Tak. No a my už budeme plný na chvíľočku. Budeme plný. Tak. No a do kamionu dávaš jedno HV, ne? Áno, jedno HV a tram tarara. Jeď pryč, satan. Ty točíš jak na židli, v kojičku. A je to pohodlný, ale. Ano. Protože můžeš jít, ještě budeš usypávat, ne?
No, možno ani nie. No, niekedy sa neoplatí rozsýpať. Jasné. Ale... Zase mi to zbytečne, nemusí ti to vyjít, ani mu to zase zbytečne zostane v bunkru, že? To je taký naprd. No, ukáže mi, ja sa radšej pristavím, lebo dozadu nevidím, vieš. Nevidíme ani prd. A... Tak asi dá sa. Dá sa trošku. Niečo tam lezie. Nie, tak tam niečo nie. Vysýpali, nasýpal nás takzvaně a no. To dáme to tady do návěsu kamionového. Hrozná výhoda, jak má ten výtlačný čelo. Ano, ano. To má hrozně super věc. To je dobré, keď robíme osivouky, tak je máme také nízké hale. Ideme odpredu, dozadu. Říkáš jeden vlastně překladač, jeden kamion. Vychází. Tak. Tak bylo tam těch 20 tun možná mít, to bude můžeš mít. Těch 25. Mhm. Což je vlastně pro kamion úplně ideální. No záleží jak je. No. Ťažký. Kamerka, paráda, super. No je to lepšie aj v noci alebo tak, my sme bez kamery robili a to je ako není to zle, dá sa keď si plný, ja som rozsypoval po celom návese, som chodil hore dole, ale ja som lutoval tú obsluhu, vieš, chodiť hore a v tom prachu a ukazovať si a v kortom jačmení, vieš, si spotený alebo tak, normálne za nich som, jo ne, ale tak. Jo, ale je to hrozný pomocník, ako tá kamera, to je fakt ako bombastická vec. No a vy tie HVčka máte 3, ne? 4, ale 3 jazdia tento rok. Jenom... Tak vy to používate i ako vlastne na průmyslový hnojiva taky, že? Na všetko. Aj osivo sa s tým vozí. Máme taký, jak my to voláme, krákorec. A to pekne dojde vedľa toho sejačka, ty to hydraulicky otvoríš, nasypeš sejačku, zavrieš, on vyjde von a seje ďalej. Veľmi to urýchli nasýpanie, nemusíš šnekom tým menším. Nebo pitnú nejaký vaky, že jo? No. To potom musíš byť manipulátor. Tak to na voľno máme osivo a pekne sa to iba naloží, alebo keď kupujú v bigbagoch osivo, tak sa to len naloží vždycky bigbagami. To je úplne super, že máte vlastne využitý překlad celý rok. Áno. Počkej, teď jsem asi pozabil, jestli děláte zrnovku. Ano. Co málo, kolik máte zrnovku? Ježiš, sial jsem kukuricu, ale fuha. Ježiš, aby som šidil, nevím. Ten výz bude určitě pro, že jo, dojámy, nebo jak. Ano, ale okolo 2000 mi zdá, ale nechcem radšej trepnout, nevím, fakt. Sial jsem kukuricu s tou novou sejačkou. Já to zkrátím prostě hodně kukuricu. No, tak. Veľmi veľa ide do silážnych jám, však veľa je dobytka, na mlieko hlavne. A... Bioplinku máte? Ne. Ne, myslím, že nevíte. Ne. Tak to je zase dobrý, ale že zase vy tam toho vracíte do hostu, do tý země, si myslím. Tou kejdou, co kejdujete? Kejdu, no, ešte aj separát, máme separátor a... Menuji taky děláte. Áno, maštálny. To je asi jako takový velký podnik, nevidí, že by jako neměli bioplinku, si myslím. Což je jako docela jako že vzácně jako hustý, prostě, že takový podnik jako že nemá bioplinku a... Oni to chceli, sa mi zdá, ale to viac, vieš, ja som taký pěšák. No, rozumím. Ale je to hustý, že prostě máte hlavně tu živočišnou, prostě. To je, což je paráda. Andrej, ty jsi profík. Ne. Tak to se to robí. Hoťovo. Hoťovo. No, já myslím, že by to pro tenhle vlog stačilo, pokud se vám video líbilo. Určitě ujebněte like, sdílejte, komentujte. A určitě kupuj merch na www.farfan.cz a u dalšího fanoušku se mějte. Také to perečko si můžete pěkně koupit. Já jsem to dostal od Milánka. To dostanou jenom VIP tohle.
A. Ne, jenom dostanu to většinou ty, co si o tom řeknou, nebo když jeden fotí, tak, tak to dostanu. Aha, takže na čo dostane další? To si píš, mám tam to plný baťok. Takže se mějte a u dalšího fotologu se mějte a čau. Zdar.